Podnikatelia, pripravte sa na zmeny v odvodoch. Vláda predstavila tretí konsolidačný balíček a jeho opatrenia majú byť účinné od 1. januára 2026. Medzi navrhované zmeny patrí zvýšenie minimálneho vymeriavacieho základu pre sociálne odvody z 50 na 60 % priemernej mzdy, platnej spred 2 rokov. Minimálne odvody by tak ponovom mali byť o 66 € vyššie ako v roku 2025. Zvyšujú sa aj odvody na zdravotné poistenie, a to o 1%, takže sadzba sa zvýši zo 14 na 15%. Konsolidácia zasiahne aj začínajúcich živnostníkov. V súčasnosti sú odvodové prázdniny v prvom roku podnikania, čiže prvé odvody do sociálnej poisťovne sa platia až od júla, alebo ak mal živnostník odklad daňového priznania, tak až od októbra ďalšieho roka. Po novom sa táto doba skracuje a od roku 2026 budete musieť platiť odvody už po 6 mesiacoch od získania oprávnenia podnikať. Okrem toho sa ruší aj hranica príjmu pre platenie sociálnych odvodov. Čiže ak ste napríklad v roku 2025 nedosiahli stanovenú hranicu príjmu, odvody ste neplatili. Od roku 2026 sa tomu už ale nevyhnete. Pre viac tipov a informácií nás nezabudnite sledovať.